Takže všetkých vás srdečne pozdravujem, aj všetkých, ktorí ste na streame, či už pozeráte naživo alebo zo záznamu. A začali sme takú krásnu tému tento mesiac. Kto si pamätá ešte z úvodu alebo možno z nejakého priam až propagačného videa, aká je téma na tento mesiac? Tuto prvá rada nemôže hovoriť, tam má zakázané. Pamätá si niekto? Nové srdce, výborne. Nové srdce. Čo vás napadne, keď takto zahlásime, že nové srdce? Čo vás napadne? Čo vám napadne? Transplantácia srdca niekomu? Začiatok? Super. Ešte čo vás napadne? Musíte zakričať. Ezechiel 36:26. Tam tak z fleku ani... Nie som si úplne istý, že čo tam presne je, ale dobre, môžete si to nájsť. Ezechiel 36:26, tu zaznelo, dobre. Ešte niečo? Nejaká myšlienka? Pokánie, výborne. Skvelé. A myslím si, že ste tu všetci takí celkom dobre podkutí, takže je vôbec otázočka, či vám toto niečo dá. Ale my sme sa teda rozhodli hovoriť na túto tému Nové srdce práve preto, lebo je to tá v zásade najkľúčovejšia vec na to, čo dokáže meniť náš život. Áno, hovoríme o tom, že Boh nás pozýva, Rímanom 12:2, taká okrydlený citát, ktorý často používam, že preto sa nepripodobňujte tomuto svetu, ale premente sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozpoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobre, milé a dokonalé. Áno, zmýšľanie a obnova zmýšľania je dôležitá vec, a takisto v súlade s novým srdcom. Pretože to, čo nejakým spôsobom príjmame nejakú informáciu, ak nevstúpi do môjho a do tvojho srdca a nepremení ho a nenastane zmena, nič sa v našom živote neudeje. A preto nemôžeme zostať len pri tom, že čo je pokánie, hej, pokánie je zmena zmýšľania, máme teraz spoločnú dobu a veľa môžeme o tom rozprávať a premýšľať, ale my potrebujeme ísť ďalej. Lebo práve tá premena zmýšľania sa musí odzrkadliť vždy v mojom srdci, v tom, že moje srdce bude nové. A možno poznáte nejakých ľudí, a teraz nemyslím tých, ktorí možno mali transplantované srdce, ale ktorých srdce sa zmenilo. Ja poznám jedného človeka, s ktorým som kedysi veľmi dávno, je to asi 12 rokov, som ho stretol v rámci mojej práce. A ten človek bol veľmi taký naozaj, že veľmi tvrdý. Ale tak férovo, hej, akože bol veľmi férový, alebo veľmi tvrdý, hej, s ním byť na nejakom vyjednávaní biznisovom, proste podnikateľskom, nebola žiadna slasť. Proste on bol veľmi tvrdý, bol veľmi jasný a tak ďalej, a tak ďalej. A naozaj môžem povedať, že náš začiatok nebol nejaký úplne krásny alebo slávny, že nie úplne sme si sadli, ale po niekoľkých rokoch som si tak úplne uvedomil, že jemu sa úplne zmenilo srdce. Stále to bol on, stále tie povahové črty mal rovnaké, ale jeho srdce bolo iné. A nie som si úplne presne istý, čo sa v jeho živote stalo, nechcem to nejako úplne rozoberať, ale bolo to veľmi vidieť na tom, ako sa tento človek zmenil vo svojom správaní a začal byť o mnoho viacej, možno empatickejší, pokojnejší, ale stále vedel dosiahnuť tie výsledky, ktoré potreboval v rámci svojej práce. A veľmi si ho za to vážim. A veľmi som ho obdivoval, alebo ho obdivujem, že naozaj taká premena človeka sa môže stať. A Pán Boh veľa hovorí o tom aj v Ezechielovi, aj na iných miestach, že túži potom, aby sme dostali nové srdce. Niekedy to prirovnáva k tomu, že máme srdce akoby z kameňa a chce, aby to srdce bolo z mäsa. A samozrejme, to je obraz, lebo všetci z nás máme, predpokladám asi srdce z mäsa, lebo sme tu, žijeme zatiaľ, hej, takže je z mäsa. Ale to je obraz toho, kedy kameň je niečo tvrdé, niečo neživé, niečo netvárne, alebo veľmi ťažko tvárne. A naproti tomu srdce z mäsa je niečo živé, je naplnené životnou tekutinou, ktorá je krv, pumpuje túto životodárnu tekutinu do celého tela. A toto tu Boh túži, aby sa takýmto spôsobom premenil náš život, môj a tvoj, práve preto,
aby to nové srdce vedelo posielať Božie pravdy do celého tvojho života. Áno, je tu flipchart. Dobre ste si to všimli. A ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že veľmi málo využívam flipchart a prakticky v zásade iba jedna jediná téma, kedy flipchart používam a dnes ho použijem. A vopred sa teda ospravedlňujem, aj keby sa to možno nemalo. Ja som graficky v zásade veľmi neschopný človek, takže to bude veľmi jednoduché, ale tým pádom vám to o mnoho ľahšie alebo viac pomôže. Dnešná téma je taká začiatočná o novom srdci. Mať nové srdce, dostať nové srdce. A práve na to, aby sme dokázali pochopiť alebo dokázali pracovať s tým, že čo to môže byť pre mňa, pre teba, čo to môže znamenať nové srdce v mojom živote, potrebujeme ísť do úplne jednej konkrétnej základnej veci. A tou vecou je, že čo vlastne Boh urobil pre mňa a pre teba. Takže, predstavte si, kedysi, veľmi dávno, a prosím vás, toto je len na ilustráciu, dobre? Kedysi, veľmi dávno, existoval len Boh. Hej? Boh. To je trojuholník, Otec, Syn a Duch Svätý, Svätá Trojica. A Boh sa vo svojej láske rozhodol urobiť krásnu vec a stvoril svet. Stvoril svet a v rámci sveta stvoril aj koho? Takže stvoril anielov, dám, že A, dobre? A stvoril človeka. Toho sa trúfnem nakresliť, dobre? On sa tak usmieva. Božie slovo hovorí o človekovi, je to v 8. žalme, stvoril si ho len o niečo menšieho od anielov, slávou a cťou si ho ovenčil a ustanovil si ho za vládcu nad dielami tvojich rúk a všetko si mu položil pod nohy. Toto je to, čo Boh urobil. Stvoril fyzické a duchovné bytosti a celý tento svet. Hej? O niečo menšieho alebo o niečo nižšieho, hovorí iný príklad, čiže dal som mu tak trolínku menej ako nižšie ako tých anielov. Ale to len tak. Hej? A to, ako Boh sa snažil prebývať, žiť so svojím stvorenstvom, bolo to, že to stvorenstvo bolo plné Božej prítomnosti. A človek, Adam a Eva rozprávali s Bohom z tváre do tváre. Prechádzali sa spolu s ním a poznali ho tak, ako sa len Boha poznať dalo. Úplne. Avšak stala sa taká vec medzi časom, nebudem teraz meniť farby, že niekto sa z tej Božej prítomnosti rozhodol odísť. A ten niekto boli padlí anjeli, napíšem sem, že Satan, hej, S, sa rozhodli odísť z Božej prítomnosti. Povedali si, nebudeme slúžiť Bohu. Nie, nechceme. A teraz vynecháme tie všetky zákulisné informácie, hej. Ale čo sa Satan snažil urobiť, bolo to, že vo svojom hneve, vo svojej vzbúre voči Bohu sa snažil ničiť Božie dielo a tak sa snažil prísť a zviesť človeka, zviesť ľudstvo. A to sa mu podarilo. To sa mu podarilo. Vieme, poznáme príbeh Adam, Eva, ovocie, strom a tak ďalej a tak ďalej. A tak sa stalo, že človek už viac nemohol zostať v tej Božej bezprostrednej prítomnosti, pretože ho od neho oddelil hriech. A tak človek už nebol taký veselý a žil takto. Žil oddelený, oddelený svojim hriechom od Boha. Ale Bohu sa to nepáčilo, logicky, a tak sa rozhodol, že tento múr, toto oddelenie chce odstrániť. A tak urobil čo? Všetci viete?
poslal svojho jednorodeného syna na svet, aby nás čo? Zachránil. A tak Boh posiela Ježiša, ktorý zomiera za mňa, zomiera za teba. A list Efezanom v 2. kapitole hovorí o Ježišovi. Prišiel a zvestoval pokoj vám, čo ste boli ďaleko, a pokoj tým, čo boli blízko. Lebo skrze neho máme obaja v jednom duchu prístup k Otcovi. Teda už nie ste cudzinci ani prišelci, ale ste spoluobčania svätých a patrite do Božej rodiny. A teraz to príde. Zmením farbu na červenú. A väčšina ľudí, alebo väčšinou si kresťania myslia, že to, čo Ježiš dokázal svojou smrťou, bolo, že zrušil tento múr, OK, a že akoby obnovil to, čo bolo predtým. Že človeka vrátil sem. Ale pravdou je, že Ježiš svojou smrťou, tým, že za mňa vylial, za teba vylial svoju krv a tým nás zmieril so svojím Otcom, nás nevrátil iba tam, kde sme boli pôvodne stvorení. Ale nás začlenil do Božej rodiny. Ježiš z toho, čo bolo v úvodzovkách, nie v úvodzovkách, toho, čo bolo zlé, nie v úvodzovkách, toho, čo bolo veľmi zlé, dokázal vyťažiť také dobro, o akom sa nikomu ani nesnívalo. Ježiš dokázal mňa a teba nielen vziať preč z toho zlého údelu, ktorý sme si zaslúžili svojim hriechom, ale dokázal nás prijať do Otcovej rodiny. V liste Rímanom v 8. kapitole sa píše, určite to poznáte, v 15. verši až 18. Lebo ste nedostali ducha otroctva, aby ste sa museli zasa báť. A dostali ste ducha adoptívneho synovstva, v ktorom voláme Abba, Otče. Sám duch spolu s našim duchom dosvedčuje, že sme Božie deti, ale ak sme deti, sme aj dedičia a Boží dedičia a Kristovi spolu dedičia. Pravda, ak s ním trpíme, aby sme s ním boli aj oslávení. A myslím, že utrpenia tohto času nie sú hodní porovnávania s budúcou slávou, ktorá sa má na nás zjaviť. Amen. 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 Dôležitá informácia pre každého jedného z nás na dnes je, že každý jeden z nás má voľný prístup do rodiny nášho nebeského Otca. A možno to znie pre vás mnohých tak veľmi klíše alebo také sprofanizované. Ale nie je väčšieho posolstva na dnešný večer. Každý jeden z nás máme prístup do Otcovej rodiny. A ty nie si nejaký príšelec. Nie. Ty si dcéra, ty si syn. Ježiš mňa a teba nazýva svojimi bratmi a sestrami. A ak Ježiš nazýva mňa a teba svojim bratom a svojou sestrou, to neznačí nič iné ako to, že sme v Božej rodine a Božia rodina nie je niekde pred dverami. Ak si bol tak požehnaný, že si žil a vyrastala v rodine, tak sa nestalo, že na nejaký, štedrý večer alebo na nejaký sviatok, že by si proste rodičia povedali, no tak vy, rodina, buďte tam niekde na dvore alebo na chodbe a my budeme mať tú oslavu, je torta a rezne a šalát a neviem čo máte radi, hej? Knedlové pšozelo. Stalo sa to niekomu? Verím, že nie.
My patríme do Božej rodiny. A je tu jedno krásne slovo, ktoré s väčšinou máme tak, nie ťažko, alebo niekedy až zle pochopené, a to je to, že sme sa stali adoptívnymi synmi a dcérami. A to adoptívny nás niekedy evokuje, to je také, že to je tá druhá trieda. To je ten akože nižší level. Že však áno, však áno, lebo Ježiš je jediný ten pravý Boh, áno, ten pravý syn, ktorý nerobil nikdy nič zlé a preto on je ten pravý syn. A my sme teda tí adoptovaní a preto vlastne buďme radi a je nám úplne jedno, či sme teraz na tej chodbe, alebo sme na nejakom dvore, alebo v nejakej predsieni, alebo v nejakej komore. Proste sme adoptovaní, buďme radi, že sme radi. Lenže Pavlovým úmyslom, keď to písal, nebolo to, že buďte radi, že ste radi. Viete, vtedy to takto nikto nepochopil. To chápeme iba my. Lebo možno poznáte takéto, že ja to vždy hovorím, u nás na dedine, to bolo vždy tak, že viete, to sa vždy povedalo, že vieš, že sa o niekom rozpráva, viete? Takže, že niekde ste sa rozprávate o niekom a teraz sa povie, že no viete, ale on, alebo hej, ale on je adoptovaný, že hej, akože ona by si vedela, hej, že akože taká infoška, že a všetci si povedali, aha, jasné. A teraz, ako keby, čo to znamená to, akože je to menej? Alebo čo to znamená? Ale Pavol to takto nechcel naznačiť, že buďte radi, že ste aspoň adoptovaní. Pavol to písal ako okrem iného aj ako rímsky občan. A v rímskom práve, ak bol niekto adoptovaný, už nikdy ho nemohol nikto vydediť. Ak by si sa narodil počas rímskej ríše, v rodine nejakých rímskych občanov, tak tvoji rodičia, ak by si sa im znepáčila, tak by mohli napísať závet alebo nejaký dokument a povedať, že tohto alebo túto vydeďujeme a nič z našeho dedičstva nikdy nedostane. Bodka. Ale ak sa niekto rozhodol niekoho adoptovať, bolo zakázané, aby ho vydedil. A preto Pavol píše, nie, že buď rád, že si aspoň adoptovaný. On píše, že ty si adoptovaný, to znamená, že to, čo ti patrí, ti už nikto nikdy nebude môcť zobrať. Iba ak by si sa sám rozhodol, že to nechceš. A to, čo ti patrí, je to, že ty si v Božej rodine, že ty si Boží syn a si Ježišov brat, ty si Božia dcéra a si Ježišova sestra. A nie menej cenná, ktorá stojí tam za tými dverami, ale si tá a si ten, ktorá s ním môže sedieť za jedným stolom, takisto ako narodený do rodiny. A to bolo to Pavlovo posolstvo, že toto dedičstvo ti nikto nevezme. A druhé, ktoré si tak domýšľam, je to, že, a ja vždy hovorím tú historku, už mi ho odpustíte, ja mám 3 deti a môj najstarší syn, keď sa narodil, tak on do 2 rokov nemal skoro žiadne vlasy. Hej, proste bolo také dieťa, že malo také malinké vlasy. A proste to, na čo som bol zvyknutý, doma bolo, že vlastne malé dieťa nemá vlasy, alebo má úplne, že kratulinké vlasy, hej. A teraz sme čakali ďalšie dieťa a teda narodila sa nám dcéra, bol som teda pri pôrode. Samozrejme, a fakt akože trapná vec sa stala, že narodila sa nám dcéra a teraz ten lekár tak, že aha, je to dievča, alebo dcéra, neviem, že to povedal. A proste moja prvá veta nebola, že wow, alebo aká je krásna, alebo neviem čo, chvála Pánovi. A moja prvá veta bola, že ona má vlasy. Hej? A doktor, tak akože doteraz pamätám ten pohľad toho doktora, akože, ako teraz podľa mňa premýšľal, že teda akože už mu to ako fakt, že prešvihlo z toho a teraz tu odpadne, alebo fakt, že OK, emócie. Ale fakt to proste bolo moje prvé, že ona má také čierne, husté vlasy, proste hneď sa narodila s vlasmi. Viete, ja som si nevybral, aké deti budem mať. To nebola moja voľba. Proste, jaké sa narodili, také som zobral. Hej? Proste nepovedal som, že toto nechcem. Hej? Ale adoptovaný znamená, že keď si ťa Boh rozhodol adoptovať, tak on vedel, že presne teba chcem.
takú, aká si, taký, aký si, s takými vlasmi, s takými zubami, s takými nohami, s takým nosom a blablabla, s takým rozumom, blablabla, so všetkým. Takéhoto ťa chcem. To nie je omyl. Nie je to náhoda, nie je to proste, že tak už nič iné nebolo. Boh ťa chcel presne takéhoto. A mi ešte hovorila jedna moja známa, že zažila takú hádku dvoch a jeden bol adoptovaný a jeden bol teda narodený z tej rodiny. A sa hádali sa proste medzi sebou a ten narodený z tej rodiny mu hovorí, že no a čo? A ty si len adoptovaný. A on povedal, a ten adoptovaný mu hovorí, že no ale mňa aspoň naozaj chceli. Hej? Trošku drsné. Ale toto znamená. A preto, aby si ty, ja, sme vôbec mohli žiť to posolstvo nového srdca, pretvoreného srdca z kameňa, potrebujem pochopiť to, že my nie sme ani tu, ale my sme tu. My sme v Božej rodine a ty nie si omyl a nie si tam náhodou a nie si niekto, komu môže niekto zobrať to, čo ti patrí. A to je tvoje miesto za jedným stolom s nebeským Otcom Ježišom a Duchom Svätým. Pretože keď sa Boh pozrie na teba, vidí teba. A vieš, čo ešte vidí? On ťa vidí ako Ježiša. On ťa vidí ako Ježiša práve preto, lebo na tebe vidí Ježišovu krv a v tej krvi je Ježišové DNA a to si ty. A to premieňa tvoje srdce. On nevidí Aničku, Marienku, Joška, Ferka, neviem koho. Áno, vidí. A on to všetko vidí, že Anička Ježiš, Ferko Ježiš, Julia Ježiš a tak ďalej. Toto vidí na tebe. Toto si ty. Teraz vás chcem pozvať do jednej veľmi jednoduchej aktivity. Budeme sa spolu modliť. Aj kapela samozrejme môže prísť, už môže hrať nejaký dečko, fis alebo čokoľvek. A chcem vás len tak pozvať. Môžete sa len tak nechať ako keby unášať teraz. Teraz od vás nechcem, aby ste volali na Ježiša. Teraz vás chcem pozvať, že nechajte sa unášať. Môžeš možno zatvoriť oči, ak chceš. Môže ti to pomôcť. Tak možno viac sa sústrediť. A chcem ťa pozvať len do toho, aby si nechal pôsobiť teraz Ducha Svätého. Veľmi jednoducho. To tu doladíme, aby vás to nerušilo. Hej? Také rozladené struny alebo čo. Ak chceš, zatvor oči, ak nie, nemusíš. Len si tak môžeš predstaviť. Môžeš si predstaviť krásny stôl. Predstav si krásny, veľký stôl. Veľký stôl. A na tom stole je krásny, čistý, biely obrus. Na tom stole je niekoľko svietnikov, na ktorých horia sviece. Pomedzi tie svietniky je položených niekoľko mís s jedlom. Práve s takým, ako máš rád. Aké máš rada. A teraz si iba tak predstav, ako si sadáš za ten stôl. A je to úplne jedno, či si v strede, či si závrch stola, či si na boku. To je jedno. Iba si predstav, ako si sadáš za ten stôl. A teraz si predstav, ako tebe prinášajú krásny servis, ktorý položia pred teba.
A ty vidíš všetky tie veci, ktoré tak máš rád. A teraz sa pozri doprava, vedľa seba. Na stoličku ku tebe, po tvojej pravej ruke si sadá Ježiš. Prichádza oblečený v dlhom bielom rúchu, cez ktoré má prepásaný bordový, až taký takmer hnedý plášť. Sadá si ku tebe, svoju ľavú ruku dá okolo tvojich ramien, pravou sa oprie o stôl a pozrie sa na teba. Usmeje sa na teba a hovorí ti: som taký šťastný, že dnes môžeme spolu večerať. Vtedy pocítiš, ako z ľavej strany niekto prišiel. A možno si to nevieš vôbec predstaviť, ale je to Duch Svätý. Možno má pre teba konkrétnu podobu, možno nie, možno je to len nejaké svetlo alebo sila. A ty cítiš, ako tebo prechádza niečo krásne, ako cítiš lásku a prijatie. Vnímaš tie farby, vnímaš tie horiace sviece, vnímaš tú Ježišovu ľavú ruku na tvojich ramenách. A vtedy oproti tebe si sadá Otec. Si sadá Otec. Načahuje obe ruky k tebe. Chce ti chytiť tvoje dlane a ty vystieraš svoje dlane do jeho dlaní a on ich tiskne, usmeje sa a hovorí ti: som na teba veľmi hrdý. Teším sa, že dnes môžem večerať spolu s tebou. Hovorí ti: ty si moja rodina. Hovorí ti: nikto nikdy už nebude môcť urobiť nič preto, aby si prestal byť môjim synom, aby si prestala byť mojou dcérou. A mojou najväčšou túžbou je takto s tebou zotrvať. Držať ťa za ruky, byť s tebou. Dieťa kráľa môj smiech, tvoj triumf láskou, ktorá hraníc nemá. Môj hriech, tvoj kríž, otrok je dnes dieťa kráľa môj smiech, tvoj triumf láskou, ktorá hraníc nemá. Tvoj kríž, otrok je dnes dieťa kráľa môj smiech, tvoj
Ešte jedna taká vec na záver. Priatelia, ak je tu niekto, kto by si teraz chcel obnoviť také Božie synovstvo a Božie dcerstvo, že chce možno si znovu tak obnoviť tú skutočnosť a ten fakt, že si dcerou a si synom, tak ideme to, priatelia, urobiť teraz. Ak chceš, môžeš teraz Bohu povedať jednoduchú vetu. Drahý milujúci Otec, chcem byť naplno tvojim chcem byť naplno tvojim dcérou, synom. Ja ti ďakujem, Otče, že ty obnovuješ v nás túto vec, že ty nám to teraz budeš chcieť dať pocítiť, prežiť nasledujúce dni. A že s čímkoľvek, čo sa deje v našom živote, môžeme ísť za tebou. A nemusíme sa báť. A môžeme smelo pristúpiť k tebe. Lebo si našim Bohom, si našim Otcom. A ja som tvoj syn a som tvoja dcéra. Ďakujem ti za toto. Tak synovia a dcery milujúceho Boha, toto je záver nášho stretnutia, ale nie je to záver nášho života v Božej prítomnosti. Lebo Boh ťa neopúšťa, je stále s tebou, lebo si jeho syn, si jeho dcéra. A on je tvoj Otec. Amen.